Fedor, pred niekoľkými dňami, týždňom, dvomi, neviem presne, 9. marca sme uverejnili taký tvoj text, ktorý sa volá Postscriptu. No a ja si pri tebe všímam takú zaujímavú vec, alebo zaujímavú takú vec, že čím si starší, teda tým viac nejako spomínaš na svoj život a na to, čo bolo a čo bude. Ako keby si sa nejakým spôsobom lúčil s tým životom tu na tejto zemi. A dnes som s tebou telefonoval a ty si mi povedal, že ste boli tu v Bratislave a 14. marca, teda na výročie vzniku Slovenskej republiky fašistickej, ste tu mali koncert a aj si mi povedal, že je tam pieseň, ktoré vystupuje, že aj ty si tam robil aj texty. Ja som si tu pieseň pustil a povedal som si, že musím tomu Fedorovi zavolať, aby mi povedal, prečo to robí. Tak ja neviem, či sa mi to podarí povedať tak, ako sa mi ako to cítim na srdci, ale vieš čo, ja keď počúvam niektorých slovenských politikov a keď počúvam niektorých mladých ľudí a keď čítam noviny a sledujem na internete, tak ja mám pocit, že na Slovensku ochrnula pamäť. Na Slovensku ochrnula nielen dejinná pamäť, na Slovensku ochrnula živá pamäť. Veď moja generácia sa narodila za vojny. To, že sme 14. marca robili koncert pri príležitosti výročia fašistickej Slovenskej republiky, nebola náhoda. Moja generácia, tvoja generácia, veď my sme prežili komunistický, teroristický štát. My sme prežili a naši blízky a medzi nami žijú gulagy, basy. Basy za to, že si ľudia iba hovorili o tom, čo si myslia. Prežili sme november 89, rozpad Československa. Trikrát sme si slobodne zvolili Mečiara. Prežili sme mečiarizmus. Trikrát sme si slobodne zvolili Fica. A ja dneska počúvam, vidím, čítam, že sa hovorí o novej totalite. Že sa o tej novej totalite hovorí v médiách. Že sa o tej novej totalite kričí na uliciach. Že sa o tej novej totalite rozpráva vo vzťahu k liberálnej demokracii, ktorú sme nikdy predtým nemali. Že mladí ľudia už dneska nemajú šajnu, čo to znamená môcť slobodne rozprávať, písať, hovoriť, študovať, cestovať. A mňa to desí. Toto ochrnutie živej pamäte ľudí ma desí. A ten projekt, na ktorom sme pracovali s kapelou Drť a so skvelým muzikantom a skladateľom Virom Totom, je práve o tomto. To nie je nejaké rýpanie sa v bahne. To nie je nejaké fňukanie. To je iba memento. To je pre Boha nezabúdajte. Nezabúdajte, pretože keď budete zabúdať, tak si tie kataklizmy spoločnosti prežijete ešte raz na vlastnej koži. Na vlastnej koži. A nebola náhoda, že sme ten 14. marec s kapelou Drť pripomínali v klube Pink Veil, kde sa schádza aj komunita LGBTI plus ľudí. Tí ľudia sú pre nás pripomienkou, časom. Aj oni boli zaradení do konečného riešenia. Nie len židovskej otázky, ale aj romskej otázky. Aj do konečného riešenia všetkých tých, ktorí sa inak prejavovali vo svojom živote. Ale tá inakosť nebola ich slobodná voľba. Tá inakosť je príroda. Tá inakosť iba zrkadlí to, že všetci sme niečím inakší. A keď sa zhlukne dav,
keď začne jačať, to je jedno na koho a pri akej príležitosti, a keď na čele toho jačiaceho davu má dirigentskú paličku v rukách proste človek, ktorý má buď potrebu ukryť vlastné delikty, alebo sa vyhnúť trestnému stíhaniu, alebo ventilovať vlastnú frustráciu, vlastné ego, vlastný mesianistický komplex, tak ja som už ostražitý. Ja som ostražitý. Spomeniem si na tatka, ktorého zastrelili iba preto, že bol Žid. Spomeniem si na mamku, ktorá ma porodila v koncentráku. Spomeniem si na kamošov, ktorí utekali v 60. rokoch do zahraničia, keď prišli ruskí vojaci, aby nás pripravili o slobodu a riskovali pri tom životy. Toto pripomínanie má šialený význam. A zabudnúť znamená koledovať si o opakovanie. O toto nám šlo s Mirom Totová kapelou Drť. O toto nám ide každý Boží deň, preto to sme na nohách a preto to sme ostražití a to nie je žiadna úchylka. To je iba potreba, pocit zodpovednosti k deťom, k vnúčatám, k nám. A, dobre, tak teraz si, Fedor, pustíme ten klip celý a keď ten klip skončí, by som sa ťa spýtal na jednu vec a neviem, či sa ti to bude páčiť, tá otázka. Mám 78 rokov, 78 rokov som v cieľovej rovinke a prečo? Prečo sa vraciam k tomu 45. roku obsesívne? Celý život. Veď čo si ja pamätám? Nič z tých chvíľ, keď som sa narodil za osnatými drôtami geta Terezín. Okolo mňa umierali deti. Ja som sa narodil. Okolo mňa umierali ľudia. Ja som sa narodil. Moja mama ma kojila bielým mliekom. Hovorila na mňa. Hladkala mňa. Dotýkala sa ma. Milovala ma. Poznal som lásku. A nevedel som, čo sa deje okolo. Nevedel som, že nám medzi tým vykradli barák, arizovali všetko, čo sme vlastnili. Udali nás susedia, otcami zavraždili mesiac po mojom narodení na pochode smrti zo Sachsenhausenu, pretože už nevládal kráčať. Nikdy v živote som nespoznal najbližších. Nikdy v živote som nevedel, čo to je mať starých rodičov, čo to znamená. Byť v rodine, ktorá je početná a nosiť v sebe traumu, s ktorou sa nikdy v živote nevyrovnal. Jazvu na duši. Celé 10 ročia som žil v nevedomosti a teraz v cieľovej rovinke si kladiem otázky, na ktoré nenachádzam odpovede. Povedať, že ľudská duša je svetlo a tma, stačí to? Znie, aký zmysel má život v temnote, aký?
A kde sú všetci? Kde? Kde sú? Fedor, ja si pamätám na tú dobu, keď tu vládli ešte komunisti a ja som nejako extra zle nežil. Teda nemohol som cestovať, ale tak som si nejako zvykol na ten komunizmus. Samozrejme, keď v 89. sa aj to tým komunistom všetko zasypalo ako domček z kariet, tak som bol veľmi rád, že sa to stalo a ja sa z toho teším tak až dodnes, že sa to stalo. Ale na druhej strane sa ťa pýtam, že cena za tú našu slobodu je táto nespokojnosť a táto obava z toho, čo tu bude. Stálo to za to? Milý Jeňo, najväčšie problémy sú problémy, ktoré nosíme sami v sebe. Dar slobody môže byť obrovské bremeno, pretože spojená so zodpovednosťou. Slabý človek, zbabelý človek, neistý človek, frustrovaný človek hľadá vinníka za osobné trable. Nie je nič jednoduchšieho, ako si nájsť vodcu. Nie je nič jednoduchšieho, ako si nájsť toho svojho žida, cigáňa, ja neviem, koho chceš, migranta z Ukrajiny alebo zo Sýrie a zbaviť sa tým nejakej ťarchy, nejakej pľagy, ktorá je vo mne. Neexistuje taký dar slobody, ktorý ti prinesie schopnosť uniesť svoj vlastný život a ktorý ťa zbaví zodpovednosti zaň. To, čo nás dneska štve, trápi a proti čomu protestujeme, práve tento typ zodpovednosti. Práve tento typ zodpovednosti. Pozri sa na starý zákon. Pozri sa na kanonické dielo našej židovsko-kresťanskej civilizácie. Veď prvé konflikty, o ktorých sa tam píše, boli konflikty muž-žena, otec-syn, bratia medzi sebou. Tí najbližší sú prvotný zdroj konfliktov, s ktorými sa človek v živote musí vyrovnať. A každý psychológ a každý psychiater ti povie, že najjednoduchší spôsob, ako sa zbaviť tohoto problému, je projektovať ho do niekoho iného. Tak niekedy to je hrozne ťažké projektovať svoje tráble do Zuzany Čaputovej, ktorá je inteligentná, konsenzuálna, mierna, ženská bytosť a múdra. O mnoho jednoduchšie je proste to projektovať do nejakej anonymnej skupiny. A do nejakej menšiny. Ale absolútne najjednoduchšie je to nájsť si kopec dáv podobných frustrantov, nespokojencov, ako som ja sám. A vytvoriť niečo ako kolektívne telo, kolektívnu dušu, kolektívnu mysel, ktorá generuje, šíri okolo seba negatívne emócie. Negatívne emócie sú omnoho nakazlivejšie ako COVID. Negatívne emócie sú pandemické. A Slovensko dnes z môjho hľadiska je zasiahnuté negatívnymi emóciami neuveriteľne. Ej. Trápi ma to. Poviem to rovno. A jedna z príčin je práve tá ochrnutá pamäť. Jedna z príčin je práve to, že ľudia si už nepamätajú tie ruské tanky zo 68. roku. Že už tých preživší medzi nami gulagov a koncentrákov nežijú. A že tí, ktorí nemohli vycestovať ani 5 metrov za hranice, veď to už je minulosť a tí mladí ľudia dneska majú celý svet otvorený, ale to, čo ťa netrápi, to nevidíš. A to kašleš. Ja si pamätám jednu vetu a tým som najradšej aj skončil, to je, myslím, z Vízla, keď napísal svoju prvú knihu o holokauste, tak tam stojí čierne na bielom. Zabudnúť na naše obete znamená nechať ich zomrieť ešte raz.
zabudnúť na to, že sme mali slobodu, ktorá bola za ostnatými drôtmi, čiže bola to relatívna sloboda, dostal si papať, mal si strechu nad hlavou a mal si držať hubu a krok. Že tento typ slobody vnímať dnes nostalgicky znamená nechať všetkých, ktorým to vadilo, ktorí žili stiesnené životy, ktorí položili život za to, aby tie ostatné drahoty nebolo, zobrieť ešte raz. Ja netvrdím, že konflikty nepatria k životu. Ja netvrdím, že žijeme proste v ružovej záhrade. Ale opakujem. Pamäť našich otcov, našich dedov, našich mám, našich babičiek. Ja ani neviem, ako sa volali moji prastarí rodičia, pretože išli ako dým z osvietenských krematórií niekam zabudnúť. Nechať ich zomrieť ešte raz. A čo môže urobiť človek, ako som ja, starnúci, kritický intelektuál? Môže iba písať, kričať, rozprávať. A kde sú všetci? Kde?